Nie każda. Nie każda. Ženy by som... Nie każda. Nie każda. A idziesz robić ci. Čo ma chyba hovoriť? Ale čo ty mnie dostala z Petrovnico, ako bola 12, aby to chcela ojebať? To nie, to povedal ti len pravdu. A vykričal to aj predo mňa. A ja to schválujem, že si to hodnúťa. A piči, život je ten, život je iba jeden život. To nie. Neboj. Tak zomriem a nie ti. Dobre sa školuje sladko. Ten čo vraj chce dobre, chce dohožiť. No, ty ideš von zatiaľ. Ale to príčite nebude pamätať na to, že dneska to prepila a zajtra nám hovno na to mŕtvy. Čo môžeš si vedieť zajtra? To ti vraví. Ideš von. Ale dneska si zatrskala zajtra čo? Ani to mal každý deň, keď chce. To mám to zistím a nestriedať, no to choď do piči. A že ja na to čakala, kedy bude to zajtra. Vidíš, že to je teraz pripraví jedenia, aj keď nezaspí, aby pripraví, a my to tak máme načasovať. Čo je život? V živote chlapa nevyužila za peniaze, do piči, to sa do očí nepozerala. Život, slyší. A je vlastnejšie, bo sa to nevyužila za peniaze. Ty neprizácia tebe a skončujú. Nečajú. Aby mi nelázol vykrytať. A peniaze si... Teraz na všetko. Boha, kedy bolo, ale poď do piči, ty si dreveného kašeraťal, pošiahni si, keď ja to skôr prezačala, do piči prezradu, kde sa ty pýtaš, To sa mi asi stala. No si asi najúza, taký príde balína, ženy, ktoré ťa vedia ovplyvniť a poslať do piči. A ty kokos. To ti poviem, do očí všetci. Čo máš ti viacej, na ti máš, že to chodí? Príď za mnou a ja ti to vysvetlím. Je to pravda? Dá sa reča ma nainfikovať, zadršká si to a ideš do piči. No a čo je? Ja keby som ťa teraz zbavila, verím, že ide so mnou. Stavíš? Tak by som ťa nametala, že by si išiel. Ale ja to nesmám, že to je vdúta. A keby Peťo u mňa nebol, rozumieš? No tak to... Len jeme stačí, že trocha vypije, už máš tú fantáziu. Tak to ťažko. O čo? Dajú mi vidieť. Piče! Koho ty rozprávaš? Milo, ty si tak dobrý, že si ja sprostý, veríš mi, neurážaš. A dámestiš na každú pohodu. Neuráž sa na mňa. A za to ťa využívajú, že si tak dobrý, že si neuráž sa, je to tak. No je. Prečo sa dáš takto namotať? Ječi, ne, prestaň. Ja to poviem, sa robil... Ale. Tak by som tvárne škriabala, čo sa nahovorila. To je moje vec. To je moja vec. Ale potom si to riešať nehodí. Dobre, ja neviem. Potom na to kľúbame. A neviem. Tak sa stará aj do piči. A nie ešte dáva problém. Máme, pestu máme. Ty sa keď máš takéto vremke, tak budú. Tak sa ešte potom mamu zaťažuje. No nie, u koho bývaš, do piči? Ty, čo ťa poslať do piči, u ty bývaš? Počkaj. To je to môj. Nie, Berka. Berka. Ja som myslela tomu, vidíš, to je ako najlepšie. Ja som si kúpila ty a mám sladký pokoj. A nebudeme nikto rozkazať, ja som si domov nemohla. Kamošku došikovať, kamoša, nikoho. Odišla som, slavila, otec zomrel, odchádzala. Mama povedala, aby si raz neplakala, ani nie. Mama nebola, zomrela. Áno, a chcela som byť kamoša. Kde stojí ťa využívajú, veď je toto pekná tvár na piču
Wiesz, co jest pękata na pięciu pomocy? Przyjęło. No, wiesz, co jest pękata, że jak się dostać, a tata wskaczy, to jest na pięciu pomocy. I, Co ty bracie? Trzecia pi. Ale nie, nie jest tutaj na zachodzie, ja by ci było najlepsze. To jest drogi zarok, bo ty nie znasz. To ja to sobie przedstawiam do tych kraszy. Ja wiem. A ja to same mało jej dała, ale już to dostała roku, to więc w latku spółce, no. Chodź do piści po to. A to nie przyjmasz tak po to, ty je rozprawaj. A to ty na tie hodiny pozerám, že stále týkajú a idú stále. To je o to rozprávať. Pripustí si sebe chybu, že si kokot v určitých vestiach Przeżyło. zatrká spať. To nie je život. To nie ma odpyskania. Przeżyło. A čo? Toto je krupina u mňa, čo som mala frajera, a toto je tá pesnička, čo... Ja to... Počúvaj, ty keď je Miro, počúvaj Miro, keď je ukážeš ľavú tvár, nie pravú, tej piči, tá bude z toho viacej nešťastná, lebo ona teraz vidí, že ty sa trápi, že ona ťa chce spestať, a ty keď je ukážeš ľavou, pravou, tá ona bude z toho hotová, nie že ty si kokos. Potom sa nedá čo riešiť. Počúvaj, táto pesnička bola s tým môj bývalý. Čo si si prvý raz vedel? Že daj si posielal prvý raz si s ňou zatiahol. Nie ticho, veď nebuď sloko. Ide to ďalej život. Ale dobrý, si Veď ona vidí, že ty sa trápiš, že ona sa s tou tieši, ty si kokos. Ty ukáž pravú tvár, že mám aj druhú, nie si ty sama. Ona bude písniť. Bože, ako ti to už mám vysvetlili, už nebuď Čauke. Vypíči sa zdravé. Nie vypísi, to nie všetko vypísi. To ty si s ňou takú išlo vypísi a potom ideme na väčšiu. A tak oko, tak budeme piť normálne a debatujeme sa normálne. No. Čau. Bože, pomaly piť, aby ma skôr chytilo. Tej terky dávaj, ale ešte. Vydrž, jo, veď ja nemôžem Tam toto. si budeš pídoviť. Ja ti robím to $5. Mám pravdu. Nemáš. Veď ona nejaké zbesta, za čo ťa má? Ale taký kurve sa to vráti. Nedaj spokoj. Ja som povedal, také kurve sa to vráti. Ja som s Petrom v živote takto nebola. A vy to chcela ojebať, tak tu nesedím. Tak tu nesedím, aby to ojebala. No, ale pozor, za to rozumieme, môj chlapec. Že si je pojebať, kurve, že sú svinie. Hej, a keby si si nela do toho zadrčať, do tej. Nebude vidieť, lebo musím ľúbiť. A ľúbiš koho? Nepravú ženu, ktorej iba investuješ a dá ťa na piči. Ale choď do piči, ty ľúbiš na nepravú mieste, ktorá tej uhúrila hlavu a ty z toho kokos. Daj pusu. Ale dopravda, že ty sa chceš len rozkávať, keď si najebaný. A keby ma tá piča videla, teraz aj neviem, čo ti povie. No, nie život, by to tebe dala na piču a jej druhé. Piči, len mi ju došikuj Zdenka. Počúvaj ma, keď je Zdenka, počúvaj, my sa dojetáme na jednom mieste. Počúvaj, Vládko. Pozor, lebo ty už mega nepôjdeš. Počúvaj, Vládko. Je prosím, ako na tú traktoričku. Počúvaj ma. Ty už Zdenka tu neviestu došikuješ, ja tu budem sedieť. Ja začne pýtať. Počúvaj. Počúvaj. Začne
pýtať a začne sa jej vypredať. No tá Dobre, tvoje, máte, dobre. tá tvoje nevesta. A Rafa už tak pošlem do piči, tie dvere budú zamrzované a budú hneď bez smrti. Tá vidno, že ju pošlem do piči. Koho? Raz mi tá tvoja nevesta zablokuje. A tu čo si tak bereš do hlavy? Ja ho musím vidieť, neoposlede Dobre. Ak mi povie, koho ti tie dvere budú mať. Nemusím.